ju zastrelí. Horár na ňu mierí, horár na ňu mierí, horár na ňu mierí, že si ju zastrelí. Nestrieľaj ma, horár, není som ja slnka. Nestrieľaj ma, horár, není som ja slnka. Ale som ja, ale som ja, ale som ja, ale zakliatá panenka. Powiedz mu prawdę. Nie pili sobie. Joďko, úsmev. Do nás chodieval Marko Mateči. Ja vediem ako tá rúža v horskom zátiší. Oravskou dolinou chlapci mašírujú. Oravskou dolinou chlapci mašírujú. Poslední dievčinu
Mišo, povedz, že teraz idú na ostrov. Dobre, začíname na ostrov, komu spadne klobúk, bohužiaľ musí hru opustiť. Hudba, hraj! On má všetky, on vyhral. Ja to dávam, nikto neodeberal. Tebe, tak ty si mu zleral, alebo tebe spadol. Kto bol predo mnou? Ja som mal 5, nikto neodeberal. Hej? To? Nie, už išiel. Nie, ty ideš dolu. Ale on išiel predo mnou dole. Dobre, nevadí, Šimon, ty aj tak Šimon, nemôžeš bohužiaľ. byť. Dobre, ďakujeme ti za účasť. Ale on išiel predo mnou dole. Tak ho piti byl. Ale teraz čo aj vypadneme. Ale on už odišiel, ten čo bol predo mnou. Hej? Počkaj, veď boli 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 má zjať. Že 8 má zjať. Dobre, dávaj. Hudba, hraj! Stop! To, že sa nám pomýlil? Ja nemám čapku, ale byl zebra, keď povedal stop. Myslím si, že daj tu do stredu našu a vypijeme všetko. Počúvate, chlapi, a ešte keď sa začína, tak jedna ruka tu a druhá ruka nech je na klobuku, aby ste všetci mali, lebo niektorý nemá, niektorý má. Dobre, tak ešte raz si to zrobte. Ruky na klobuky. Nemusíte chodiť. Hudba, hraj! Stop! Šimon! Mal si 2 klobúky na hlave, jak som videl dobre. Bohužiaľ. Môžeš, ja nebudem. Daj klobúk. Na čo? Na čo tie klobúk? Kde nám zobrali, nemá. Daj mu klobúk. No, poďme na to, hudba. Ďakujeme. Hej, že to vyhrá. Máme tu ešte peticu. To. Súťažiaci. Neviem, máme. Martin, ale mali sme chodiť. Chodiť by sme mali. Čo? Nie, stať, chodiť by sme mali. Tak choďte. Chodiť, treba do kruhu. Hudba, poďme na to. Fúha, to má ťažké rozhodnúť, kto vypadol. Asi on, sa mi zdá, že on. Nie? Kto sa prizná? Tu bola chyba, tu a tu. Vy dvaja. Tak sa rozhodnite. Tak daj, díky. Môžeme? To sa už zle začalo, dajme ešte raz. Ešte raz. Zachránil si ma. Chlapi, tú ruku si dáte hneď na klobúk. Ale nemá som čo zebrať. Nie na klobúk dáte ruku. No poďme na to. Čo ideš?
Stop. Jožo. Ďakujeme. A ty nemáš klobúk zase. Všetkým dáš klobúk. Jožo, vráť tam klobúk, lebo Tónovi nejde matematika. Dobre, máme tu 4 súťažiacich. Hudba. Anton. Tonko, utekol ti klobúk. Bohužiaľ. Dobre, už si môžeš. Teraz nebáť tak. Ja tebe, ty jemu, ja tebe? No. Dobre, môžeme ísť na to. Super. No a máme tu finále. Pozbudzujú niekde stavovcov. Poďme, pozbudíme svojho favorita poriadne. Muzika, hraj! Máme tu víťaza. Gratulujeme. To bola taká chorľavá kráva podľa mňa, ale dobre, môžeme to vyskúšať. Super, výborné. To bolo dobré. Ešte. No to bolo No dlhšie to bol. chorľavá kráva. Súťažača číslo 1, veľmi dobrý výkon, 3. Hodnotím veľmi dobre, mimoriadny výkon to bol, až na ten záver, ktorý tam trošku tak zaškripal, ale tiež hodnotím veľmi dobre známkou 4. Ja budem troška kritický. Hodnotím to 1 bodom. Naposledy mi tak dvere v detskej izbe škripali. Poďme na to. Super, ale ešte niečo by sme mohli skúsiť. Skúsme. Výborne, to bola taká klotkajúca kráva. Ešte ideme k odpornej porote. Naozaj snaživý výkon, hodnotím 1 bodom. Hodnotím tento výkon 1 bodom. Je to zvuk podobný tomu, ako keď som sa snažil ja kedysi doma zatajiť, že mi je zle, keď som prišiel domov z baru. Ráno. To už nechaj si. Tento výkon hodnotím veľmi pozitívne, mimoriadne úspešná. Predpokladám, že má doma takého cvičiteľa, ktorý trénuje doma po nociach a odkúkala to od neho. Predpokladám, že má veľmi dobré predpoklady na úspešné vábenie jelenia aj priamo v prírode. Hodnotím 4 body. Ty si nedal ešte. Body si dal? Tento zvuk mi je veľmi známy. Každý deň ho počujem ráno, keď stanem zo žalúdka. A preto to hodnotím 1 bodom.
Super, máme tu to je vážiš. súťažiacu číslo 3, tá sa na to veľmi teší, pozerá. Daj do toho všetko! Tak poďme nejakého jelenia zvabiť. Ešte. Nie, ešte. Dobre, toto bola sola, teraz skúsme vábiť. No ešte to skúsime, poďme. Super. Ďakujem veľmi pekne, veľký potlesk. Tak za mňa musím vyjadriť, že naozaj toto bol naozaj skutočne veľmi snaživý výkon. Pani alebo slečna, ktorá tento výkon podala, si zaslúži naozaj potlesk, čo sa týka vábenia sov. Čo sa týka vábenia jeleňov, dávam 1 bod. Taktiež hodnotím tento výkon ako veľmi dobrý, s tým, že medzi druhou sa to trošku posunulo, skôr mi to pripomínalo vlka, ale na toho vlka to bolo veľmi dobre, dávam 2 body. Chcel by som sa poďakovať úprimne súťažiacej. Pripomínala mi krásne detské časy, keď som bol na prázdninách na konci Pohore u babky a povedala, ak nebudete spať, tak je strasedlo a nejaké takéto. Preto udeľujem 2 body. Výborne, prvú polovicu máme za sebou, prvého kola. Súťažiaca s číslom 4. Poďme zvábiť nejakého jelenia. To som povedať pár háča, ale radšej poviem jelenia. Dobre, to bolo podľa mňa veľmi dobrý začiatok, vidíme, čo povie odporná poroda. No ešte raz to skúsime. Do tretice všetko dobre sa hovorí. Poďme na to. Všetko do toho. Príklad z kolegy, čo na potom mali kravy. To už bude slušná zoologická potom, ale tak môžeme to vyskúšať. Poďme, všetko do toho dáme. Dobre. Super, to bolo podľa mňa veľmi dobré, ale tak ja nie som taký odborník ako traja mušketieri. Tak čo hovorí porota? Za mňa musím povedať naozaj snaživý výkon, veľmi dobrý a zo začiatku naozaj dobrý nástup, ale miestami sa mi zdalo, že to už nešlo potom do hora, ale nejako do dola. Dávam 2 body. Príroda je skutočne nevyspytateľná. Keby ste to pozorovali v prírode, veľmi takto podobne to v tej prírode počuť. Toto bol podľa mňa zvuk takého slušne povedaného naštvaného jelenia a preto dávam 2 body. Začína sa to rozohrievať, čím ďalej, tým je to lepšie. Ja udeľujem 3 body a mám pocit, že aj tento diviak už obžil po tomto zvuku, takže čím ďalej, tým je to lepšie. Super, ďakujeme porodcom za ich hodnotenie. No, tak, čo zbavíme nejakého jelenia. Poďme podporme našu 5. súťažiacu. Tak to bolo podľa mňa veľmi dobre. Ja si myslím, že nepotrebujeme ďalšiu zvukovú ukážku. Čo na to porota, hlavne posledný porodca s tým žalúdkom, uvidíme? No takto v krátkosti poviem, mňa by navabila určite 4 body. Skutočne veľmi dobrý výkon, myslím si, že jeden z najlepších, alebo ak nie najlepší výkon, taktiež dávam vysoký počet 5 bodov. Vynimočne súhlasím s ostatnými porodcami. Udeľujem veľmi vysoký počet bodov, 1. No a posledná súťažiača s číslom 6 nám ukončí prvé kolo, potom si ho krátko len vyhodnotíme, čo sa týka bodov. Tak poďme na to. Ešte trošku skúsime.
Super, myslím, že to bolo tiež veľmi dobré. To si zaslúži potlesk, rozhodne. Toto naozaj bol veľmi dobrý výkon, musím povedať. I keď teraz máme disciplínu, že mladý hľadajúci jeleň, toto bol starší jeleň podľa mňa, ale ktorý mal nejaké zranenie na určitých partiách. Dávam 3 body. Všetci sme ako začínali. Niektorí to skúšali doma, niektorí to skúšali v lese. A mám taký zážitok, keď som to tiež prvýkrát skúšal v lese, tak tá zver sa mi rozutekala, ale znelo mi to skutočne podobne ako tento výkon, ktorý sme teraz počuli. Dávam 3 body. Veľmi dobrý výkon, veľmi dobrý drive, udelujem 3 body. No a tak máme za sebou prvé kolo, tak si trošku zhodnotíme bodový stav. Súťažiaca s číslom 1 získala 8 bodov. Potlesk, poprosím. Súťažiaca s číslom 2 získala 6 bodov. Súťažiaca s číslom 3 má na konte 5 bodov. Súťažiaca s číslom 4 zaknihovala 7 bodov. Číslo 5 má na konte 10 bodov. No a naša posledná súťažiaca s číslom 6 získala 3x3 body a to by malo byť 9. Samozrejme, toto je len prvé kolo a ešte nič nie je rozhodnuté, čaká nás druhé vábenie. Tak nech sa páči, čo to bude? Nás čaká starý hľadajúci jeleň, ktorý sa snaží nájsť svoje jelenice. Dobre, tak poďme na to. Super, veľký potlesk, poprosím. No a tak, bez zbytočných okolkov ideme na to. Ešte to máte určite v čerstvej pamäti, tak poďme nejakého jelenia zbaviť starého. Super, ďakujeme veľmi pekne, myslím si, že dámy sa čoraz viac a viac zlepšujú, čo na to porota. Tak podľa mňa tá prvá strofa, koniec prvej strofy nebol boviečo, ale potom sa to napravilo a ozývam sa strašne. Už nie, dobre. Potom sa to už napravilo, takže nebolo to až také celkom zlé, veľmi dobrý, snaživý výkon. Dávam 3 body. Evidentne sa naše súťažiace zlepšujú. To druhé kolo má diametrálny rozdiel oproti tomu prvému. Predpokladám, že ak by sme pokračovali ďalej v 3., 4., 5. kole, tak už by nám tromfli aj niektorých poľovníkov. Tento výkon tiež hodnotím veľmi dobre, známkou 3. Súhlasím s predsedom poroty. A tiež sa mi to zdalo ako dobrý výkon. Už mi to pripomenalo, ako keď sa z vane vypúšťa voda. A už tá voda dojde úplne len v tom, čo oni tak pekne zvučí. Udelujem 2 body. Výborne, tak môžeme ísť na ďalšiu súťažiacu, poďme na to.